Vždy nájde veľa, ale je stále viacej ľudí, ktorí majú srdce na správnom mieste a tu sú práve ľudia, ktorí tu stoja. Takže dámy a páni, za vášho mohutnou potlesku, symbolicky, Jožko Lesník už tu hneď na kraji prvý a všetci ostatní páni, pristúpte, každý si chyťte ten svoj kus a za podpory pozitívne naladených krásnych ľudí, východňarov, Zemplínčanov, Michalovčanov a ľudí z Vinného, z Kaluža, všetkých okolitých denín, považujte oficiálne za otvorený váš nový Thermal Park tu na Šírave. Sme nesmierne šťastní, tie slzy dojatia, ja to vidím, tuto pán starosta má slzy v očiach, dojatý. Áno, presne tak, Peťo, jak hovoríš, máme radosť všetci z toho. Ja sa myslím, že pomôže nám všetky, ktorí prídu navštíviť Zemplínsku Šíravu. Ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne, naozaj tieto slzy sú úprimné, pretože ja som s tými pánmi už od včera tu riešil veci a dnes sme prekecali toľko hodín. Je radosť vidieť takýchto ľudí. A hovorím to vážne, lebo už toľko zlá som videl a toľko kadejakých šeftárov a špekulantov, že konečne naozaj krásne si uvedomím, že existujú ľudia, ktorí sa rozhodli a splnili si svoj sen a splnili ho možno aj pre vás. Ja vám prajem veľmi veľa hodín oddychu, ktoré strávite v tomto krásnom mieste, či už to bude cez deň, cez víkend, cez noc, vo večerných hodinách. Hlavne prosím vás, užívajte si, lebo život je veľmi krátky. A sú vzácne chvíle, keď môžete zobrať svoju rodinu, svoje deti, svojich rodičov, starých rodičov a ísť na také exkluzívne miesto, aké máte tu teraz na Šírave. Ešte raz vám prajem krásny deň a teraz, ak máte čas, máte chvíľu a